jsem rád, že jsme se domluvili na téhle spolupráci s Romanem a já myslím, že to bude fungovat a bude to prospěšný. Jo, takže s Romanem s panem Pirvaníkem jsme se domluvili na 2,5leté spolupráci. Ode dneška v podstatě hned přebírá tým a začíná vlastně ta vzájemná spolupráce. Já myslím, že bude úspěšná a přeju mu jenom, ať se mu daří. Samozrejme tá ponuka prišla veľmi rýchlo. Nečakal som, že by som v lednu mal naskočiť, ale to prináša život a na konci som rád, že môžem v Zline naskočiť a budeme sa samozrejme snažiť spolu s mužstvem a s reakčným týmem plniť tie ciele, ktoré nám budú dané. Ale pro nás jméno trenéra Pivarníka bylo jako první. Já musím říct, že s Romanem se i známe, několikrát jsme o fotbale bavili a jsme se i potkali, takže to byla první varianta v podstatě a já jsem rád, že jsme se hned na první schůzce domluvili a že to mělo takový rychlý spád a v podstatě ono, my vždycky říkáme, to, co se nějak nekomplikuje, je rychlý a ta spolupráce je rychlá, tak většinou funguje a já si myslím, že tak by to mohlo být i tentokrát. Tak ten čas samozrejme som využil na to, aby som behom jesene videl zápasy vôbec ligy. Zlín som videl samozrejme niekoľkokrát. Poznám alebo hodne hráčov poznám vlastne z toho pôsobenia. Niektorých som trénoval, ale z pôsobenia tým, že boli to superi vlastne mužstiev, ktoré som trénoval, takže človek má o tom mužstve zvonku, som dal zvonku veľký prehľad. Treba mužstvo poznať samozrejme znútra. Viem, že to rozostavenie sa tu menilo, hralo sa ako keby 3-5-2, kde Zlín na podzim bol úspešný v tomto rozostavení. Pokud niekto si pamätá, tak ja som samozrejme aj v Plzni mal aj v Bohemke niekoľko rozostavení. V Plzni sme pravidelne preskakovali na rozostavenie 3-5-2. Pokiaľ ten výsledok bol nerozhodný, nebo sme napríklad prehrávali, tak sme dokázali vlastne celý polčas hrať v tomto rozostavení, takže nie je to nič nového pre mňa. Dnes som tréner, ktorý striktne má vlastne jedno rozostavenie, dajme tomu 4-2-3-1, že by dodržiaval. To znamená, jak 4-4-2 bežne hrávam, tak 4-2-3-1 a takisto to rozostavenie 3-5-2. Väčšinou to súvisí s tým, jak máte mužstvo poskladané a u mňa aspoň, jak máte mužstvo poskladané a jak to potom hráčom samozrejme v tom rozostavení vyhovuje. Takže bude otázka tých najbližších dní sa rozhodnúť, či budeme pokračovať v tom, ale určite, kdyby sme aj v tom nepokračovali, tak určite budeme pracovať na tom, aby sme zvládli ešte jedno rozostavenie, čo si myslím, že je stále ľahšie, pretože to rozostavenie 3-5-2 je pre mužstvo zvládnuť ťažšie, pretože sa menej používa. Hráči sú stotožení trošičku v inom rozostavení, takže tá cesta do toho druhého rozostavenia je stále ľahšia. Málo, ja si myslím, že to času je dostatok. Je to mužstvo, ktoré je stabilizované, alebo klub, ktorý je stabilizovaný. Samozrejme, začala sa príprava hrubá, ja sa na to podívam, čo všetko sa otrénovalo a si myslím, že je ešte dostatok času na to, aby človek spoznal mužstvo vlastne znútra a niektorých hráčov a musíme si s tým poradiť. Tak sledujem samozrejme dlhšie Zlín. Sami vieme, že mal výkyvy predtým, čo sa týka podzim jaro. Musím povedať, že jak vyhrali pohár český a dostali sa do Európskej ligy, ktorú som takisto vlastne celú videl v tej dobe, tak sa muselo začalo skvalitňovať aj kader rozširovať a musím říct, že je to relatívne stabilizované mužstvo, stabilizovaný klub a aj keď
ako iné kluby predáva tých hráčov, to hodne vyskočí, ale to je údel toho, že ten kolobieh a kolotoč musí fungovať, to znamená, samozrejme pokud tá ponuka je a tí hráči chcú ísť ďalej, tak samozrejme sa predaja a medzi tým sa samozrejme doplní to mužstvo inými hráčmi. Tak ja si myslím, že ten cieľ asi ten bude, to znamená, vybudoval si dobrú východzú pozícii a ešte vieme, že nás čaká dlhá cesta, pretože dôležitý bude stále, alebo je ten záber toho, aby sa to zvládlo, ale si myslím, že aj mužstvo a celé vedenie bude chcieť ako určite byť v tej prvej šeske.